Prečo práve teraz? Pánom Biskupičom sme sa rozprávali už dlhšie. A prečo práve teraz? Tá odpoveď je jednoduchá. Je po eurovoľbách, ktorých sme zvíťazili. Ukazuje sa, že progresívne Slovensko vie poraziť Smer aj v Trnavskom kraji, nie len v meste, ale aj v mnohých obciach, aj na Záhorí. A že sme tam veľmi silní. A my už teraz chceme odštartovať prípravu na komunálne župné voľby, lebo to zahŕňa nielen kampaň našich kandidátov, ale to zahŕňa aj celkové posilnenie nášho hnutia v jednotlivých krajoch, okresoch, mestách. Čiže to nie je otázka pár týždňov pred voľbami. Ja považujem za absolútne kľúčové pre našu stranu, ak chceme prečísliť vládnu koalíciu v tých národných voľbách, tak už teraz musíme začať pracovať na silnom výsledku v komunálnych voľbách. A budeme v tom pokračovať v najbližších mesiacoch. To sa zdá, že to je za dlho, ale v skutočnosti je to za rohom. A keď chcete pripraviť kvalitných kandidátov, kandidátky, čo tú ambíciu máme a majú byť stovky po celom Slovensku, tak teda treba začať už teraz. Ja osobne najviac nemám rád také tie rýchlo kvasené kandidátky, ktoré vznikajú pár mesiacov pred voľbami. Ak chcete robiť naozaj odladenú, autentickú a občanom naklonenú regionálnu alebo lokálnu politiku, potrebujete tých občanov primárne spoznať, potrebujete ľudí, ktorí vedia nájsť toho konkrétneho svojho politika, ak majú nejakú otázku alebo nejaký problém na riešenie, a preto je veľmi dobré, že začíname viac menej s 2,5-ročným predstihom. A ja verím tomu, že toto oznámenie prichádza práve preto, že existuje reálna politická sila, ktorá uspela v niektorých voľbách a treba jednoducho spájať sily. Mám pocit, hovorí to aj viacero komentátorov alebo ľudí, ktorí sa zaoberajú politikou, politológov, že sa nám štandardizuje politická scéna, a ja tomuto procesu reálne fandím, pretože je treba mať zadefinovanú ponuku, aby ste mohli naozaj doručiť to, čo ľudia očakávajú. Nie je dobré, ak sa v predvolebných časoch navzájom prekvapujeme, a preto treba využiť tento 2,5-ročný čas na to, aby sme ponuku pre región, pre Trnavský kraj zadefinovali, našli možno tie dôležité spoločné body a povedali si, ako ďalej budeme spolupracovať. Ponuka je jasná, program, ktorý reprezentuje progresívne Slovensko v tej dôležitej stati samospráva, je viac ako v 90% súzvuku s tým, čo reprezentujeme dlhšie obdobie, a témy ako moderná verejná správa, jej redukcia, dokončenie reformy verejnej správy a podobne sú témy, ktoré nás spájajú, a verím tomu, keďže to bol aj celoplošný záväzok do parlamentných volieb tejto strany, tohoto hnutia, tak verím tomu, že toto môžeme posunúť a naozaj toto prenášať aj na regionálnu alebo lokálnu úroveň. Vy ste mali pred voľbami podporu širokého spektra politických strán. Neobávate sa, že teraz sa to zredukuje, že teda by mohol byť problém pre niektoré politické strany s progresívnym Slovenskom? Myslím, že nie, lebo už v posledných voľbách som kandidoval za širokú koalíciu s podporou progresívneho Slovenska, a myslím, že je dosť dôležité odkázať, že ja som sa rozprával s viacerými lídrami alebo regionálnymi lídrami, ktorí reprezentujú aj iné politické strany na území nášho kraja, a predpokladám, že v spolupráci budeme pokračovať. Cítim mandát toho nesmeráckého a nehlasáckého spektra v našom kraji, a reprezentujeme ho v spolupráci viac menej na tej krajskej úrovni. Takže nie je to nič prekvapivé. Ja na túto stranu politického spektra prirodzene patrím, a nič veľmi prekvapivé sa z pohľadu toho širokého spektra nestalo. V podstate športovou terminológiou ty vlastne dneska prvýkrát meníš dres. Asi si to aj dlho zvažoval, ako to teda vnímaš, a či si sa aj v klube rozlúčil a proste jak ste to zobrali?
Mali sme dlhšiu debatu s kolegami vlastne ešte v prvom kvartáli tohoto roka a je tam tá možnosť, ktorú som opakovane hovoril, práve samosprávne témy nás rozdelili a mám dlhodobý pocit, že som potreboval hľadať partnera práve pre podporu tém, ktoré samosprávu trápia v strane, ktorá jednoducho môže reprezentovať aj to, že je to pre ňu dôležité. Rozdelilo nás to svojho času pri vytváraní vlastne ambícií alebo politík, ktoré samospráve odoberali zdroje financovania a podobne. Tam nastal základný rozkol a keďže sa ho nepodarilo vyriešiť, tak nastal tento moment a verím tomu, že Progresívne Slovensko bude reprezentovať najmä to, majú to aj v programe, je to aj osobný záväzok predsedu, že akékoľvek rozhodnutia, ktoré aj v budúcnosti môžu prísť, musia byť preberané na báze stavovských organizácií, ktoré samosprávu reprezentujú a nikdy sa nemôže stať to, že budú rozhodnutia ohľadom samosprávnych tém a kompetencií príjmané o nás, bez nás. Toto je základný atribút, ktorý znamenal aj pre mňa primárny rozkol, aj som to kolegom odkázal a preto si myslím, že je teraz dobre, že politický subjekt, ktorý deklaroval, že tieto témy sú pre neho dôležité, že môžem s týmito témami reálne pomôcť. Spomínali ste, že teda plánujete mať aj kancelárie niekde mimo Bratislavy, už ste začali s tými otváraním. Plánujete aj menšie mestá? V prvom rade sa sústredíme na krajské. Máme novú kanceláriu v Banskej Bystrici a v Košiciach. Plánujeme to rozšíriť do ďalších krajských miest. A ja považujem za pravdepodobné a asi aj žiaduce pre nás, aby sme mali nejaké zastúpenie aj v mestách, ktoré nie sú krajské a aj na Záhorí časom.